Ahoj, volám sa Marek Mikoláš. Do spoločnosti Siemens som nastúpil ako tester dohľadového systému a to je systém, ktorý slúži ako rozhranie medzi operátorom a riadiacím systémom. Aktuálne pracujem ako systém test manažér, vediem skupinu test manažérov a testerov. Primárnou úlohou testera je poznať zákaznícke požiadavky, navrhovať testovacie scenáre, vykonávať testy, reportovať výsledky a tým sa podieľať na dosiahnutí dohodnutých cieľov. Siemens Mobility pre mňa znamená stabilitu, širokú možnosť uplatnenia a taktiež sa mi páči spolupracovať na projektoch, ktoré majú reálny prínos pre obyvateľstvo. Najväčším benefitom práce pre Siemens Mobility je široká škála možností výberu pozície, či už od nejakého návrhu pre zákazníka až po samotnú realizáciu. Rovnako máme veľmi dobrý benefit v podobe multisport karty a taktiež voľno navyše určite každý ocení. Ak máte analytické myslenie, ste komunikatívni a máte zmysel pre detail, práca v Siemens Mobility sa vám určite bude páčiť.